Ja som sa tu nejako naorganizoval, mám tu pripravené veci a chcem pokračovať v tom, čo som už raz robil. A to v takej malej, ako sa to povie, restoring, počkaj. Keď niečo opravuješ, nenapadne ma to slovo, ale však ja som to vedel. Je to reštaurácia, dajme tomu taká reštaurácia, alebo také menšie vylepšenie, čistenie. Ja neviem, ako by som to nazval. Je to jedno. Mám tu nejaké demodisky, ktoré sú v takom stave, ako sú. A presne ten stav chcem trošku zmeniť. Takže poďme na to, len si to tu musím pripraviť. Teda veľmi exkluzívny demodisk. A ja potrebujem najprv tieto demodisky. Tieto sú v najhoršom stave. Takže to musím trošku robiť vrstvenie. Dobre, mám tu 30, ak som dobre narátal, 35 demodiskov, čo chcem opraviť okrem tohto, lebo to je taký exkluzivita. Takže tento demodisk dám zatiaľ sem nabok. A tu mám zatiaľ takú prvú várku, alebo prvú kvopku, ktorú chcem teda opraviť. Sú to prasknuté teda obaly. Chcem to samozrejme vymeniť za nové obaly. No tak toto je nový. Tak srovna toto nový nebude asi, neviem, teraz pozerám. Tak dúfam, že ostatné sú v poriadku. Dobre, ten druhý je lepší. Akurát, nevadí. No tak to není prasknutý, toto je prasknutý, takže. Toto sú demodisky a ja teraz urobím to, že naštartujem mašinu. Dobre, mašina je štartovaná. A ja by som teraz potreboval toto urobiť, že tieto praskliny, alebo teda tieto veci vybrať von. Budem to robiť asi tak, že asi najistejšie takto. Tieto disky chcem prejsť. Urobím to takto. Nie je tu napísané, ktorý disk je ktorý, lebo toto je 73. No tu je len napísané, že není tu napísané, takže neviem. Dúfam, že sa nepomýlim. Takže budem to takto dávať, asi to bude najistejšie. Tu sú takéto zničené obaly, toto môžem rovno do smeti dávať. Niektoré obaly nie sú zničené, ale chcem ich teda prejsť. Nech ich potrebujem takto vrstviť, pozrieť, lebo tu sú takéto škaredé obaly. Najistejšie bude takto, lebo potom CD-čko vlastne rovno viem dávať. No áno, áno, musím dávať. No to obal sa mi zdá. Nie, v poriadku. Dobre, to mám vymyslené, lebo takto sa nepomíľ, lebo ide najprv CD-čko a potom papierik. Áno. CD-čka, potom papierik. A potom do obalu. Takže ja potrebujem dvakrát asi prejsť CD-čkami. Tu je napísané B-čko, to som ja písal, že to je veľmi zlom stave teda. Ešte pre istotu si budem pozerať ten stav. Teda zlý stav, myslím, že sú tam nejaké škrabance a také podobné veci. Takže ako na potvoru to nechce ísť. Nechce to vylezť. Ale už sa tam povolilo niečo. No, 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 no. Nechcem to vytrhnúť. Lebo ak to je ohnuté niekde a potom sa to zasekne, tak len otrhnem. Všetko okolo toho. Toto sú, ale však toto nie sú tie obaly. Kde sú tie prasknuté? Neviem, však som tu mal viac prasknutých, no nevadí, ja som to teraz urobil zle. Ale nevadí, tak asi takto, keď tu už mám vrstvenie, budem asi pokračovať, zoberiem druhú kvopku. Druhú kvopku a ne, takto. Zrobím kvopky, aby som to potom vedel zľava doprava dávať. A tak sa teda nepomýlil. A potom tu zbytočne musím dohľadávať. Tak, a urobím si samozrejme aspoň miesto. Teda tohto. Ak dobre viem, tak 35-36 demodiskov je tu. Dobre, takže takto. Toto použité asi dám sem. Teda sa zmestí. Sem. Dobre. A môžem pokračovať týchto. Asi už viem, ktoré sú teda tie pokazené, čo som hovoril. No ako sa mi to tu doplietlo. Tie, mám tu vlastne tie? Áno, tu sú. Tu sú pokazené. Tu sú pokazené. Teda pokazené. Tu sú tie rozbité. Tu sú, pozri sa, rozbité. CDčko.
Áno. Rozbitý obal, zase rozbitý obal. Toto je ešte taký korektný obal, ktorý sa dá ešte použiť. Ty stále dávam najprv CDčko, najprv si papierik, lebo... Najprv ide potom CDčko a potom papierik. Dobre. A takto, fakt ako teraz, ako mám vymyslené tuto, tak to je predsa korektnejšie, lebo fakt to je menej miesta, ako keby s tými plastovými. Tu mal som, mač. A neviem, táto kvopka sa začína nejako drbať do ľavej strany. A to sa mi tak op. Nepáči, lebo sa to začne šmíkať. Snad to ešte vydrží. Ja tam už teraz nedám. Toto keď dokončím, začnem pracovať na tomto. I keby som najprv mal toto spraviť. Op, už sa to aj rozpadlo v ruke. Po prípade to dám vedľa toho. Dobre. Tiež akože nič. Zdvihol obal. Však tieto obaly sú tak, že to už všaký obal. To je nepoužiteľný materiál. Nie, že to je ako nebezpečné v rámci CDčka, že to môže teda poškodiť viac, ako ochrániť, že púzdro je akurát na to, aby to ochránilo. No, takto keď máš CDčko, to je niečo hrozné. No. A ono, keby som to dal striedavať, že polku na tú stranu, takto, tak potom sa mi to neprekymáca. Dobre. Ešte sa pozriem, koľko mi zostalo. Takže tieto obaly sú už na taký na odpis. Tieto sú v strašne zlom stave. Toto je vlastne nepoužiteľný materiál. Toto je ničomu. To by si nepoužil na nič. Len sa to rozpadáva a potom... Aj tak to je ostré. No. Sú tu, toto je vlastne posledná várka. A potom sú tu ešte takéto disky. Mne sa najviac páči tento disk. Toto už neopravíš ničím. Toto je všetko... No. Tak. Tu sú zvlášť obaly a tu sú vlastne zvlášť obaly. Dobre, takže tu je posledných 10, sa mi zdá, obalov. Urobím to tak, že budem to robiť tak, že musím to urobiť tak, že ja si toto sem dám na bok. Dobre. A začnem to robiť teraz novú kvopku. Chcem mať všetko vybraté, lebo potom nemusím dvakrát robiť tú istú činnosť. Prehádzovať rôzne veci, nástavce a tak. Dobre. No. To je best. Ináč to som si všimol, že tieto demodisky mali číslované a potom zvlášť také exkluzívne vydania týchto demodiskov. Toto je napríklad Best of Best, The Best PlayStation Game Ever. Potom Best Sport, Best Racing a podobné veci, takže to už nemalo číslo, to už malo len ten podnázov. A samotných, mne sa zdá, ak dobre viem, som narátal 108 demodiskov je, plus tieto bestky. Dobre. A to je vlastne posledné. A tu tieto kvopky musím doriešiť, alebo teda chcem doriešiť, aby som zlikvidoval jednak veľa kartónových krabičiek, kde som to mal len tak pohodené, roztriedené. A toto pôjde pekne na kopu. A toto je, mne sa zdá, že tiež tento best game ever tiež. A boli anglické, boli európske. Európske boli tie čierne. Anglické sú tieto. Potom boli, mne sa zdá, že ešte aj španielské. Talianské. Tam sa menil design obalu. Ale aj CDčka. A tam sú vlastne tieto rozdiely. Mne sa samozrejme páči aj tieto. Anglické demodisky, aj tie klasické európske, čo boli čierne. Takže. Ale keby som si mal vybrať čierne alebo tieto sú sympatickejšie preto, lebo sú viac farebnejšie, no alebo takto máš hneď tu, tak už 71 hneď to tak vidíš, lepšie to tam je. A mne sa zdá, že srovna tie čierne nemali tieto obaly. Tam boli len takéto papierové. Dobre, toto je celé, tiež večkové. No. Toto by sme mali. Tu mám ďalšie disky, takže tieto disky musím riešiť. Toto nemusím riešiť, toto nemusím riešiť, toto nemusím riešiť, toto nemusím riešiť. Tie sú v poriadku, tieto pôjdu len na prebal. Dobrý, ako dobrá tvár, taká sympatická.
Tak reklama na preháňadlo alebo zápku, teda minimálne. Dobre, a neviem, tieto dva by som mal teraz kontrolovať, teda demo disk 1. Tu je demo disk 1. Ale neviem, či tento demo disk je... tento demo disk musí ísť na... No tak začneme s týmto demo diskom, no. Demo diskom začnem. Áno, a sem by som to potom dával. A tento demo disk je 12. Toto je tiež takto. V takomto stave, takže... Toto by som vlastne začal riešiť. Dobre, demo disk 1. Hodíme ho sem. Do práčky. Najprv prejdem tieto demo disky prvým čistením a potom tým druhým čistením. A potom po druhom čistení už dávam nové obaly a fóliu. A no, tuto mám, kde je tá fólia? Tu je tá. To znamená táto fólia. Je to vlastne CDčko a japonská značka. Pozrieme sa tam, samozrejme, ako sme na tom. Výborne. Neviem, čo sa stalo, ale niečo sa tu stalo. A to není dobre. Čo sa tu mohlo stať? Že sa to nevysušilo, to mi chceš povedať. Voda ide. Tu sa niečo stalo velice zle. Očka. Tak sa zdá, že niečo sa nám tu stalo. Dobre, počkaj, máme tu také potiaže, ako inak. Počkaj, toto sem dáme. Dobre. Všetko ide, tak potom nevychápem, čo sa stalo. Nenatiahlo nám to. A zase budem zadrbaný celý od toho. Prasa. Poďme dať to tam ešte raz. Jako na potvoru, keď to potrebujem, aby to fungovalo, nefunguje to. Ale neviem prečo. Nie sú vysušené. To bude to, že nie sú vysušené. Takže tu máme také technické problémy. Ako inak. To by sme neboli my. Ukážme. Toto nie je dobré. Tak to sa nikam nepohnem. Musím to vymeniť. S týmto som teda nerátal, že budeme mať takéto nejaké problémy. A zoberiem mi to takto. Očkaj, musím to vymeniť. Očujem. Teraz kde ti nájdem tieto náhradné diely? Aj. Viem hľadať, idem pátrať. Už som to aj našiel. Máme ponaučenie do budúcna. No fakt, lebo ja som to akurát včera čistil, ale ja som nemyslel si, že to nevyschne. Ale teraz už viem, že to nevyschne. Dobrá skúsenosť. A nepáči sa mi, že musím dávať náhradné súčiastky. Skôršie, než by som mal dať. Dobre. No teraz by to už malo byť v poriadku, hneď ak to vymením. A fakt to vidím, že to je taký problém tam bude. Ukáž. To malo vyschnúť, nevyschlo to. A tam je kameň úrazu. Ak to nevyschne. To má byť také suché, ako šmírgal, ty.
A to mám navlhčené a to je problém. No nevadí. Takže tieto nechám vyschnúť von. Ja som si myslel, že to vyschne aj inde. A nevyschlo. Dobre, pokračujeme. Takže pozrieme sa na CDčko. To je jednotka, že? Áno. Dúfam, že teraz to pôjde. Áno, teraz už aj iný zvuk. To sa šmíkalo, keď to bolo navlhčené, takže sa to šmíkalo, tam bol problém. No a teraz toto všetko prejdeme okrem týchto. A potom ešte raz. Len tieto nemusím. Takže tieto dám sem. No. A to je celá dneska robota. Dúfajme. Pozerám sa, teraz zase iný problém. Teraz zase iný problém. Môžem to ešte raz tam dať. Niečo sa tu deje, niečo sa tu deje veľmi zvláštne, čo sa mi veľmi nepáči. Ale vtedy, keď, počuješ, vtedy, keď to nenahrávam, vtedy to ide. Ako keby kamera privolávala nejaké problémy. Môže byť ináč. Nakoniec to nebude 20 minút, alebo 10 minút, ale už si to už, skoro to je 20 minút, ešte som sa nepovolil nikam. A ešte len riešim nejaké problémy. Ukáž. Dobre, je to v poriadku. Takže môžem to už robiť, už by to malo byť všetko v cajku. Toto budem potrebovať, potom navlhčiť. Mám tu taký sprej, kde je vlastne teda voda. Lebo potrebujem boky potom utrieť a stred utrieť a potom ešte predok a potom to budem vkladať do tých plastových obalov. Takže teraz napríklad toto sem položím. Je na to CDčko a teraz toto budem takto prekladať. Toto už nepotrebujem teraz. No. Si rovno budem pripravovať takto CDčko. Aha. No, tam ešte raz prejdeme. Musím sledovať samozrejme, v akom stave to je, lebo len 30 sekundový cyklus tu mám nastavený. Takže neviem, niektoré bude potrebovať minútu, druhé dve. Takže tá automatická práška za to niečo robí. Vlastne CDčko ti tak vyčistí. Preto nemusíš takto čistiť CDčka. Je to taký automatizovaný proces a to tak lepší. Tá druhá časť, čo budem robiť, to je vlastne vlesklosť. Teraz to je ako oprava diskov, ako škrabance, tie vlasové a podobne, tie nedostatky. To ti tak krásne ako keby vyleští. Ono to vlastne nebrúsi, lebo to není brúska. Keby to brúsilo, tak by to už bol problém. Takže toto je ktorá 71. Ukáž. Celý som zadrbaný. Takže vlastne teraz, toto je teraz prvá je oprava, táto činnosť. Toto si sem dám, aby som sa toto nejako utrel, lebo sa mi zdá, že som zadrbaný od toho gelu, alebo čo to tam je. A prvá je tá oprava, a druhá je do leštenie. Leštenie, proste ako keby si klasicky dal sprej, očistil, nie sú tam otlačky, antistatika, teda ten prach a podobné veci. A potom s týmto, s touto utierkou a s tým sprejom, alebo teda len vodou, chcem len túto časť predu nejako opraviť. A sa tam dotýkam. Počkaj, musím to robiť druhou rukou, lebo nechcem zadrbať papier. Toto je 76. Mal by som si napísať teda, ktoré demodisky mám vôbec. A no, ešte späť k tomu. Takže vlastne toto chcem očistiť potom. A túto stredný krúžok, to znamená, takto dáš a túto ti to takto akurát prejde. A potom vlastne ešte to chcem robiť, že takto press disk, je to boky. A potom krásne to vložím a mám to všetko vyriešené. A potom ide do toho šušťakového obalu. No.
Tam, ono to vlastne teraz takto vypadá a preto to ešte treba dočistiť. Ono to vlastne treba dočistiť. Vidíš, tu sú tieto takéto nedostatky. Mne sa zdá, že tie predošlé disky, ja čo som tak náhodne kontroloval, tak vtedy boli všetky v poriadku, tam som nemal takúto robotu. Tieto sú v horšom stave, tieto boli také... No, to je to, že tie sú staré, tak to už bolo menej používané, ako tieto, ktoré sú už také vyššie čísla. Takže tam je ten problém. Ale napríklad jednotka bola tiež taká zadrbaná, a teraz je už v poriadku, teda bude v poriadku. A... Tak nejako. Len som fakt prekvapený s tými podložkami, lebo ja som si myslel, že keď ich očistím, tak to budem mať pripravené, ale možno to bola chyba, že ja, keď som to dal do stroja, tak vlastne teraz takto to vlastne vypadá, vidíš? To je v poriadku, lebo to pôjde ešte jedným procesom. Jedným procesom to pôjde a tam to bude všetko v poriadku. No však ako zatvoríme a toto sem položíme. No ja keď som to teda umýl tie podložky a dal do stroja, tam vlastne asi to sa pokazilo, že stroj bol zatvorený, nemalo sa ako vyschnúť proste, no, v uzatvorenom malom priestore. Mal som to nechať napríklad pri okne alebo na radiátore, tak by to hneď vysklo, teda minimálne za ten čas. A teraz už viem, že proste to nemôže byť ani vôbec trochu vlhké. Lebo ono vlastne samo o sebe, už aj v stroji ide voda, tam ide tiež voda a to je už potom strašne veľká vlhkosť. Preto tam boli také, zo začiatku také problémy. Tam vlastne takto to nejako vyberá. Tam, ja by som povedal, že ja, ako zlepšenie tu je obrovské, oproti tomu, že nič. Máš ako. Ale vidím, že zadrbávam. Fest zadrbávam, pozri na toto. Vidíš? Ja sa chytím, teda vyberiem to, lebo po bokoch, ktorý je naplieskaná takáto volovina. Po bokoch. A ja vlastne, ak sa takto chytím, tak akurát sa mi prst takto dotkne. Preto nechcem s touto rukou chytať ten papier, lebo potom z papiera bude trošku problém na dole. Nechcem navlhčiť papier, vieš ako. Dobre, tu sa musím takto teraz utírať. Takže tu je ten problém, takto. To ešte pôjde tým jedným procesom, tam to bude naprosto v poriadku. Samozrejme, keď sú... Zdám si tak. To, vieš čo, neviem, dám druhú kvopku. Dajme druhú... Nie, ešte môžem to takto. Takto ešte to není také krivé. Je to tam môžem dať, potom druhá kvopka pôjde s týmito. Áno. Je to jedno ináč, akom poradí to robím, lebo nie, na čísla idem. To potom zoraďovať, potom budem si robiť zoznam. A potom budem riešiť tie, že ktoré sú tu, ktoré tam nie sú. A to budem riešiť. No. Tadá, aký zvuk to má? Tadá, ako automat. Tadá. Tadá, toto ešte pôjde raz. A rovno na minútu. A rovno na minútu to pôjde. Toto je vlastne, tu je ten best of. Napríklad ani z týchto neviem, koľko vlastne existuje týchto demodiskov. No sú tie bez racing, bez sport. Potom sú zvlášť tam, kde sú len, myslím sa, že dva demodisky. Je tam Matt Oldman, ten Tony Hawk, ja neviem, akože. A best action, best RPG. Taký best. Lebo toto fakt nemá číslo. Ináč tu sú tieto čísla. To sa mi tak páči, že to je tak dobre číslované. Tuto je takéto číslo, tu. Čím na toto. Toto, čo to je za číslo? SCED. Áno, SCED, tuto. A to je ako keby sériové číslo tohto disku. Keď si toto naťukáš, hneď ti vyjde toto. Takže to je strašne dobré, že takýto disk je. Teda akože takto je číslované. Že to takto vieš. A tam, keď tu pozerám, že všade je tento Future, takže to bol asi ten vydavateľ, alebo teda výrobca týchto diskov.
Tu je napísané, tento disk není na ďalšie predávanie. Persa. To hovor, vieš komu. Komu by si to chcel hovoriť? No to prejdeme ešte raz, toto bol dobre o ničom disk. Ďalšiu minútu tam dávam. Nabehané bude v kilometrech ďalšia minúta. A tieto disky, ktoré sú tu, takže toto sú celkom, toto sú čisté disky. Toto sú 14, 4, 11, 9. Dobre, to neviem ani zodvihnúť teraz. Som rád, že tu je jednotka, celkom zo spodu jednotka, potom dvojka. Kde je dvojka? No, dvojka, trojka. Tam sú nejaké také problémy. Neviem, či ak dobre rátam, tieto disky všetky dokopy. 53, 7, potom 35, neviem, či to je tak. No cez 90 demodiskov by tu už malo byť, je 108 plus tie eventy. The best of the event, alebo čo to je teda, čo to je za best? Best ever, ever, ever. Tieto disky teraz sú tam. A teraz to je už také v poriadku. To ešte pôjde, samozrejme. Ináč, toto, čo je tu ten povrch, čo vypadá humusne, to ono zmizne. To bude pekne čisté. A to je samozrejme taký proces. Proces teda spracovania. Nie, ani sa nepozrel, koľko tu je. Tu je... No však tu sú tri, že? Tu je 2, 4... 6, 8, 10, 12, 15, 15, 16 je tu. Toto nemusím ani čistiť. Nenáš, toto je demodisk Tekenu. Problém jedna vec. Ja som chcel mať tento demodisk ako obnoviť ten obal, že? Obnoviť obal. Ale tam je taký malý problém, čo sa týka obnovy obalu. Takže toto je čierne. Ja si to aj ukážem. Všímaj na toto. To je také, čo som sa ešte nestretol. Tento obal, to je staré, no ale toto by som ešte chcel nejako vyleštiť. Ale zlepšenie tam bude vidno, ale lepšie to takto nebude. Ale toto, ja by som toto chcel mať čisto nové. Problém, že toto je skutočne čierny CD obal. Skutočne čierny. Kapíš? Tu je demodisk a toto je skutočne čierny. Takéto neexistuje. Toto sa nedá kúpiť. Farebné viem kúpiť, ale čierny neexistuje. Ja som ešte rozmýšľal, aké hudobné CD by mohla mať takýto čierny obal, aby som to nahradil. No ja takto neviem. Tieto hudobné disky, že aké by to mohli mať. Dobre. Takže máme dosť veľký problém, jak sa hovorí. Toto CDčko je čisté, teoreticky. Teoreticky, ukáž, je to čisté. No ono je to čisté, ale ne od prachu. Takže, keď som zobral toto, teoreticky je čisté, no. Len od prachu. Tekken. Two, round one. Vieš, ako to sú tie klasiky. Takže toto je také exkluzívne demo, ale aj s tým obalom, lebo toto nevieš nahradiť. No, tak dal by som tam priehľadný obal, ale to už není to isté. Toto je tak exkluzívny obal. Ja som to hľadal, pýtal som sa rôznych ľudí, na rôznych stránkach, kde sa toto dá. Vieš, požiadaš niekoho o pomoc, čo sa venuje taká stránka takýmto obalom, vieš, čo mi nakoniec povedali? Že nakoniec som dostal odpoveď. No ak sa mi toto veľmi páči, tak teda potrebujem takýto obal, prečo si nekúpim za pár šupiek takýto istý, toto demo. Ale čak som povedal, že chcem mať čisto nové, aby to nemalo škrabance.
Amber, toto je fakt, tieto rady. Ideš na takú stránku, že kde, neviem, povieš, že máš na nohe alebo na ruke niečo, nejakú ranú bodku, že no, neviete, čo to mohlo že byť. Prvý komentár. Chod doktorovi. No, tak toto je. Pozri, ja som sa tu už natrhol. To už ma roztrhlo. Nevedí, tieto rukavice aj tak pôjdu do smeti, lebo tu je už ten sajrajt na tom. A to, keď sa zasúši, tak to bude katastrofálne sa lepiť. A už pozri, akú krásnu vrstvu máme hotovú, čo je super. Dobre. Toto je čo? Takto vypadá vlasový škrabanec, toto, pozri. Ale kde je to vidno? Ale neviem, či to je vidno. Ale prejdem to ešte raz. Vychaj, že toto ešte musím už dať na to. Tak. No, už na táto kôpka a potom prebalovačky. Ja počkaj, vlastne nejdu prebalovačky, lebo idú ešte raz to musím prejsť druhým cyklom. A potom už idú prebalovačky. Vtedy si už pripravím obaly, to znamená, jak to ide druhý raz do práčky, tak ja už dávam obal a už mám pripravenú fóliu a z toho ide priamo sem. Len to potom očistím, jak som povedal, s tou handričkou. Výborne. No to je, ja som si myslel, že 99. A hovorím zrazu, a tak potom nič, takže 66. Tak potom nič. Dobre. Také kriklavé sú toto, fúúú. A sú tu ináč také farebné. Neviem možno, koľko farieb je tu, ale myslím sa, že niekde sa to aj opakuje. Tie farby. Alebo sú tam viac odtieňov rovnakej farby. To je v parádku. No. Poď sa. Mám to teraz takto. Mám tu jeden taký obal. Nie, no niektoré obaly nie sú. Samozrejme tie prvé tam obaly nie sú. Tu napríklad tam tie obaly nie sú. To sú vlastne takto, že nálepka na CD-čku. Lebo zo začiatku nedávali takéto plastové krabice, škatulky, ktoré som mal, ukazoval som ich. A tam je trošku taký problém. Nedávali ich. Takže, ale našiel som stránku, kde sa dá táto fotografia vytlačiť. Trošku ich upravíš. Takže potom do takejto veľkosti, čo je taký, zase taký neštandard, že kde urobíš tento cover. No, to je dobrá otázka. Kde ho urobíš? Mne no moje vyhľadlo. Mohol som ísť na obed. To je čo? Rayman Rush. The Race in on Will Out Speedplay Demo. Exclusive. Toto boli demo disky. Fakt je všade Future. Future napísané. Metal Gear Solid. Alone in the Dark 4. To je také neštandardné, teda akože kartička, neštandardná, lebo všimaj tento výrez túto. To je niečo hrozné. Dobre, tak to by som vyrezal, to není problém. Skôr sa bude problém niečo iné. Jezus, túto, no, niekto to kvaplo. Kde? Ja som to videl vystreliť. Tuto z boku. To normálne na mňa strieľa. Genio, kde si to strelil? Ja vidím, kde to strelil, aha. Túto. Basuš. A tam ten strelil, tam strelil ten genio. Jajajajajaj. Zoberme toto. Dobre, toto lepšie chytí tento otvároš genio. Človek, aby to zakryl. Prská na nás, pozri, musím to zakryť. To je nebezpečné. Genio, čo tu mám robiť teraz? Toto mám vybrať, čo?
toto dnu. A toto sem. A láska už neprskaj do nás, dobre? Lebo to je to, že ono, ako furt tam dám CDčko, ono si napustí furt nové, nový ten gel, urobí kvapku, kvapku a ono, jak sa to točí a čistí to, tak po bokoch to plieska. A keďže už viackrát som tam dal niečo, tak to je celé zadrbané po boku. Takže vlastne po každom použití by bolo možno dobre takto očistiť. Takže vieš, potom to čistenie, toto tak. Tu už aj podložka sa pohla, bazmek. Sa mi zdá, že áno. Takto. Počkaj, daj toto dole. Dobre. Dá som tam CDčku, že? Svedečko som tam dal. Môžem zobrať druhý servítok. No. Musím sa do toho trošku utierať. Pretože nechcel som zobrať si čierne rukavice, lebo čierne rukavice robia to, že otlačky mi to robí. Jak sa mi potia ruky vnútri, tak ako keby navali rukavice znútra, ale teda dovonka. A robí to otlačok. Otlačok to robí. Tieto sú také šetrnejšie, lebo tieto sú ako taká látka, takže preto som chcel tieto. Čak aj vlastne pri prvom som to tiež takto robil. Takto. Jezus Kristus, čo to pozeraj? Pozeraj na to. A toto ešte je nič? Počuješ, to ja mám taký, keď som to testoval, také obrázky, že tam, to takto je niečo neskutočné. To ako keby kružidlom nejaká vojna bola tam, alebo čo. Toto bolo neskutočné. Počkaj, to už išlo do nul, takže toto ide sem. Toto, čo počujeme, to pong, to je vlastne pumpa. To vtedy akurát si nasaje vodu a ten gel. Vieš, ako po kvapkách to robí. Takže čerpadlo to je. Ináč nie je to hlučné, takže je to korektné, že je na von, teda na noc to je korektné. No tak to ešte môžem prejsť a rovno asi sa mi zdá, že 90 sekúnd pôjde. No, 2 minúty sa mi zdá, že toto áno. Čím je špinavšie, teda špinavšie, čím je horší disk, tak tým vlastne dlhšie treba proste prechádzať CDčko, lebo sú teda škrabance, alebo tie estetické vady na týchto diskoch sa rozdeľujú do takých kategórií, že máš povrchové vlasové škrabance, ktoré sú povrchové, a potom sú hlboké škrabance, ktoré sú už nižšie ako povrch, a potom sú už ryhy, čo sú doslova už akože, no tak tá ryha, to je už niečo iné, to je už priehlbina, keď sa takto pozrieš, takto keď sa pozrieš, a to by si videl ako kráter, teda už to je taká priehlbina. Takže to je o niečo iné. Ako čím dlhšie to je tam, tým lepšie by to malo, teda tým väčšie zlepšenie by si mal vidieť. Ja som videl rôzne čističky, brúsky, teda brúsky. Ja to stále volám, že brúska je náš mimochodom. A samo sebe to je možno tak práčka, alebo leštička, alebo ako by som to nazval. Boli však kedysi tie maličky, čo si takto manuálne musel točiť. Princíp je tento istý. Tuto točí motor. Tuto točí motor. Rýchlosť je tam viac, ale toto isté vieš urobiť. No, toto isté vieš urobiť vrtačkou. Stačí, keď si dáš proste toto na vrtačku. Vlastne urobí si taký puk. Dá si to na akú vrtačku a sem to naneseš a tak to vlastne budeš čistiť, jak sa to bude točiť. Princíp je to istý, ten istý. Mení sa, tu týchto zariadeniach sa mení design, rýchlosť a ako by som to nazval,
možno tak, tak dizajn, rýchlosť a kvalita samozrejme samotného čistenia. Niekde, niekde treba vymieňať, niekde netreba, všetko to je plne automatizované. Toto môže ísť ešte raz. A rovno na minútu. Neviem ináč, tieto škrabance, tuto, akože teda ako de facto, o čo sú, to jedine, že, lebo sú také symetrické kruhové, to jedine, že proste, jak sa to točilo, niekto to takto zodvihol a vtedy sa to oplieskalo o konzolu. Sa mi zdá teda. Lebo podobné, takéto kruhovité, mal Xbox, vtedy keď si konzolu mal takto, alebo teda takto, postojačky, a ty si tú konzolu prevrátil. Ten disk sa ako keby trošku vykolajil v tom, čo vlastne to prícucne a vlastne to poškrabalo tie boky o tú mechaniku vnútri. Áno. Pri PlayStation si viem predstaviť, ak si otváral disk, teda mechaniku, bola kto nepočkal, že ak sa to dotočí, tak sa to vlastne vtedy pokazilo. No je to ešte posledný raz to dám. Toto bolo veľmi v zlom stave. Počkaj. Dobre, toto je posledná minúta s týmto diskom. A už pokračujem ďalej. A potom už len ostatné veci. Toto ma tak hnevá, že nájsť hudobné CD-čko, lebo skôršie pri hudobnom disku by som pochopil, nepochopil, ja si myslím, že existuje nejaký disk hudobný, ktorý má takéto čierne. To aj keby som túto nálepku nevedel bezpečne dať dole, čo je tiež ďalšia vec komplikovaná, kašľať na to. Ale mať toto čierne, dobre, je to lukratívne. Hovorím farebné, zelené, rúžové, žlté, viem zohrať. Ale čierne, toto je ako tieňované celé úplne, toto nie je papier vnútri, toto je tieňované, bazmek. Toto neviem zohrať, lebo čierne je ešte aj toto. A toto je už fakt tak exkluzívne. Tu sú tie demo 9, 8, 14. Pokáž. No, teraz to je v poriadku. Ide to ďalej. A sa napijem. Mám taký sen. A to. To je... Noče... Počkaj. Podľa mňa. Tu sú dve čísla. Koncovka je 3, 2, 4. Koncovka je 1, 2, 8. To znamená, toto je sériové číslo disku. A to znamená, že... No 2,8, a to je toto. A však toto treba vypúcovať. Čo som potom dal do pračky? Ty mi povedz, že ja som dal to isté, čo som vybral. Ja neviem. Ember. Ja nie, vtedy som to dal ešte na tú minútu, ne? Ja už neviem, ja som sa to doplietol. Dobre, nevadí. Tak, toto sem a teraz to ide. Dobre, ja som sa tu doplietol. Neviem už, o čom som rozprával. Ja mám taký sen. Mám všetky demo disky na kope. Čo je trošku problém. Ale mám celkom peknú zbierku demo diskov. To je taký bizárny obrázok. Neviem, čo si mám pod tým predstavovať. Teda, čo to je za hru? To bude ten Street Race. Ale takto by som niečo povedal. Niečo také, čo zvyklo byť. Fú, neviem, ako sa volajú tie hry. Prehistorik, alebo niečo také, vieš, ako... No neviem si vybaviť, že
čo by bolo zrovna tu, akože na PlayStatione, takéto niečo. No poď. Toto pôjde na 3 minúty. Na 3 minúty, lepšie nie, 4. Tak som naťukal 4. Ja ešte je to vlastne téma, toto by som vlastne už mohol odložiť, lebo tieto sú v poriadku. Áno. Porsche Challenge, to bola dobrá hra, Micro Machine. Twister, Metal Demo, Warhawk. Ja som inak veľmi dlhú dobu nevedel, že ten Warhawk existuje. Len vtedy som sa stretol pri PlayStation 3 s tým a potom som zistil, že aj na jednotku bolo Tekken 2. Mne sa zdá, že Tekken 3 je najlepšie. Jednotka, dvojka mňa Tekken nikdy neoslovila nejako. To je to, že ja som sa v trojke rozstal prvý raz. A tak spätne sa dozadu vidíš také nedostatky, ktoré sa ti nepáčia. Trojka je trojka. Ridge Racer, Slam, Discworld. Pozri, to už jaké staré lepidlo to je ty. To je už história, ak sa hovorím. Navrhujem, že tieto disky... Sice nie, to pôjde naposledy tieto, takže musím to neriešiť. Ale aj tak zvláštny obrázok. Toto by som vlastne musel vyrobiť na takýto veľký. Natiahnuť to není problém. Z druhej strany, keď tam nič nebude, to ma nezaujíma. Predu, keby bola nejaká fotografia, bola dobre by. I keď to není aj podstatné, lebo... Disky sú dobré aj z takto. Sú označené, majú svoj dizajn, takže tam problém nevidím. No vidíme teda, čo z toho vyriešime. Ideme, štelujeme rýchlosti. Zostáva mi to posledných pár kusov a potom ide druhý proces, chápeš, druhý proces, aj to mám potom z krku. A mimochodom teraz pozerám, že čas mi teda riadne uletel. Ja som fakt čakal, že to taký 5 minút to stihnem, ako by som to stihol, keď dajme tomu 30 sekúnd je jedno. No a že som tu a potom ešte podložky som musel riešiť. Ten zväzek, keď toto je zakrytý, je geniálne strieka. Herdeke, šude. No zas. Si pripravím, že podložky. Ja sa neviem, páči toto CDčko. Skúsim to tam dať, neviem, či mi to opraví, no. Trošku tu je niečo, že je odriznuté. Mimochodom, čo som si všimol, že tieto disky, minimálne tieto staré disky, oni sú tak dobre pružné, že dokiaľ som toto zlomil, toto bolo zadarmo disk, toto taký champion nejaký, mám ešte z tohto, ešte mne sa zdá, že 2-3 kusy, potreboval som to zlomiť, mimochodom, a to bolo tak ťažké zlomiť, že to už bolo ohnuté takto, ako L-ko, a nechcelo to prasknúť. Toto, neviem čím to je, ale či to je povrchom, ale tieto staré disky sú fakt ako kvalita. Toto je kvalita a veľmi to je dobre takto teda držať, chytať. Sem to dáme, že to je také čierne. To bizárne vypadá. Môže to byť podložka pod pohár. No, pozri sa. No keby to nebolo zlomené, som to takto mohol použiť. Fasa. 30 sekúnd a končí to tento disk. Pozriem takto narýchlo, že tento čo potrebuje. No to nepotrebuje nejako veľa. Myslím sa, že tuto nie sú ešte také. Toto sú už také korektnejšie, sa mi zdá, že tuto sa nezapotíme. To sú už také 30 sekundové príbehy. Sú. Hm. 30 sekundové príbehy. Aj toto boli asi tie najhoršie, alebo tam vlastne boli tie Bčkové a ostatné. Počuješ, keby si videl, ako mám zadrbané všetko. A mimochodom, tu je to vidieť. Šima, ja ti to ukážem, čo chcem čistiť. Na tomto disku to vidno, lebo toto už bolo dlho. A ak sa generuje teplo, tak ten gel uschýňa na tom. Tak tuto to vidno. Vidíš toto ako sneh? Toto. Toto je ten gel a toto ja chcem čistiť. Čím je to tam dlhšie, tým sa vďaka treniu disku, ako pri tej rýchlosti, disk sa zohrieva
A jak sa to zohrieva, jak sa to dotýka toho povrchu, tento prášok, tak zostáva takýto flak. A toto je vlastne to, čo ja chcem čistiť. To už mám také pretestované. Dobre, toto sú už také 30 sekundové príbehy. Poďme na to. A už potom posledné veci. Takže toto máme potom z krku. No vieš, lebo ja som, keby som to robil postupne, ako jak som to mal, že našiel som dve, potom som našiel štyri, potom som našiel jedno, a keby som to robil postupne, tak to je, hneď to mám za 30, 20, teda 30 až minútu, hotové, vyriešené. Len keďže robím dva procesy, to znamená čistenie, hlboké čistenie a potom krásne leštenie, tak vlastne nechcelo sa mi fúr otvárať a teda nalepovať, vylepovať podložky. Basu, už toto musí prejsť ešte raz. Na minútu. Už som si tam všimol niečo. A hovorím, ja si toto pohľadám všetky, ktoré sa dajú pohľadať, alebo teda, ktoré nájdem, a keď ich bude už viac, dajme tomu 10, 20, 30, tak to prejdem. Lebo naraz, keď to prejdem, takže najprv čistenie, potom to vymením podložku, potom leštenie a potom môžeme dávať do obalu. Vieš ako, lebo tak potom nemusím, že dám hlboké čistenie a potom odlepiť, potom leštenie a potom zase nalepiť naspäť podložky. Keby netrebalo lepiť hore dole, tak to je najistejšie. No ale keď to chceš mať tak pekne, chceš mať to tak pekne uložené v krabici, ktorú v živote nechytíš a nikto ju nebude ani vidieť, tak vieš ako, to musí si k tomu sadnúť a preleštiť to, prepulírovať to. Ale toto, Amber. Jo. Toto je už niečo nonsens. Toto je, a ináč tak zaujímavé, že toto vydržalo strašne veľký ohyb, ale potom sa to rozletelo. Ale ten ohyb, to je zatiaľ maximálne, čo som videl u tomto. Akože, tuto tento ohyb, ktorý som dokázal s týmto čiernym diskom vytvoriť, je niečo neuveriteľné. Tamto, neviem, tak to, neviem sa teda, že mi to plesne do papule. Ale ako, jak sa hovorí, štrapabíro, fakt to... musel som to takto opreť, ona by to, tak sa ohnúť na to. Teda opreť do toho. Aby to prasklo. Tu sú tri, nie, tu sú štyri. A tu sú tiež 3, 8. Už 8 kusov leštíme, odkladáme. Aj náš mimochodom ako na potvoru, akurát 35 kusov mám tých obalov. A jeden sa mi zdá, dúfam, že ostatné nie sú. Jeden obal je taký nič moc teda. A nemám iné. No ale nebudú prasknuté. Tak teda 1, 2, keď budú nejaké chybné, takže maximálne to bude povrchové také zodraté. Lebo hentie sú strašné, to sú staré tie obaly, to je už niekoľko desiatok rokov tieto obaly, takže tam není o čom. Víte, napríklad tu som si všimol, že tam má už tú bielú vrstvu na sebe, ale áno, ostatné tiež majú, tuto si už všimá tieto vrstvy, lebo už sa začína generovať teplo, lebo dlho už ide stroj vnútri. A jak sa generuje to teplo, tak začína sa ukladať proste, vyskyňa ten gel. A vidím, že to už odtiaľto vidím, že čo trčia disky, majú to všetky, ale ja som to vlastne prišiel na to, že týmto sa to, zase som zadrbaný, týmto sa to dá vlastne vyriešiť, že nastriekaš tam vodu a takto to nejako prejdeš. Potom ja vlastne musím celý stroj vyčistiť, aby nebol problém, lebo keď to zaschne, no to je utrpenie. Keď to je ešte čerstvé, že to tečie, tak to vyčistíš pekne, ako servítkom. Ale keď to zaschne, no tak to už musíš rajbať.
Lebo to je taký prášok, je to taký lepkavý, nepohodlný prášok, ktorý robí len problémy. Že? Asi ono. Dúfam, že to stihneme, ty. Počíš, 30 sekúnd, toto musí všetko prejsť. No. Hej, no, fasa. Dobre. Ja už vidím koniec. Koniec začiatku, vidím. Tu je napísané For demonstration pulsuje only. Jediná na demonstráciu pursople. No, tam máš pursople. Čo je tu za demo? 80. No, ďalší je ver. A toto má trošku zničený, tento papier. Toto by si tiež zaslúžilo teda nejako vytlačiť nový, fuj. A tiež celkom dobrý disk. Lepšie ako ten čierny. Čierne sa mi tiež páči, lebo sú také leskle, ale toto sú preto sympatické, lebo sú tak troké, také nerovnaké čierne, no. Ja som sa zľakol, že som sa posral disk, teraz pozerám na toto. Narýchlo som videl len toto, hovorím, čo, a čo by bola tá farba? No, to je len taký disk. Takže takto, takto som sa zľakol. Takto som sa... Hej, pozri, toto odkiaľ prišlo. Ember, zase tu cak, počuješ, není to zakryté, to geniozuje tuto. To už nemyslíš vážne. Zrobíš srandu s nás, ne? Auto, počuješ, odkryl som to a vtedy to tu prišlo. Alebo ja som to sem nadrbal s týmto niečím, čo? Niečo hrozné. Čaký to genio. Raz. Dva. 3 a 4. A máme to. Ty už necákaj po nás, dobre? Nesnáš sa. Nesnáš sa nás ogrecať. Toto je ktorý disk, prosím ťa. No, to sériové číslo tam je. To je 25. A to je 25, vidíš? Toto pomáha. Toto pomáha identifikovať. Tak. Ja už len 3 disky. Kde mám tie podložky? Tu sú. Neuveriteľné to je. Je. No vieš, ono ma to dovtedy baví, dokiaľ to takto vyčistím. A potom, keď to je vyčistené, to v živote nechytím a ani ma to nebude zaujímať. Asi tak nejako. Ale to je tak vo všetkom, že proste dovtedy to nejako baví, dokiaľ nedosiahneš ten cieľ. A keď už máš ten cieľ hotový, už to nezaujíma. Hm? A som rád, samozrejme, tie demodisky. Ja si myslím, že demodisky sú lepšie ako plné hry. Neviem prečo, lebo som strávil demodiskami o mnoho viac ako s plnými hrami. Ne, zapamätám však, viac sa hralo, ale to aj dneska platí. Demo, alebo beta je lepšia než plná hra. Neviem, možno tým, že to je obmedzené, a vyberú nejakú pasáž, ktorá je taká dobrá. Teraz som opulil CDčku. Taká pasáž, ktorá je tak dobrá, že proste sa zasekneš v tom. A potom ja som tak rozmýšľal na to, že mohli by radšej robiť 90-minútové hry. 90-minútové hry perfektných pasáží a brutálne akcie. A fakt dneska ma baví maximálne tak hra hodinu a potom to nadšenie upadá. Je posledné dva disky a potom už ideme. Už aj obal môžem pripravovať. Skutočné, stočné. Dobre, ja už môžem aj pripraviť prvý obal, sa mi zdá. Dobre, a už môžem aj toto pripraviť. A zase mi tu bude cákať na to, tak potom niekoho klepnem. Tak keď toto ja potrebujem, tak potom to ja zakriem s týmto radšej servítkom. Takto. To bude najistejšie, sa mi zdá. Dobre. A tento obal môžem. Fuj, a toto je akurát ten odporný. Akurát ten najškarejší, fuj.
posledný disk. Super, a ja už môžem pripravať obal. Na druhej strane, samozrejme. Dobre. Ešte ma čakajú, teda podložky musím vymeniť. Dobre, musím toto vybrať. Sice nemusím, len potrebujem toto utrieť najprv. Keď to budem chytať, aby som to aj odrbal. Dobre. Dobre, a ide sa teraz. Ide sa. Kde sú tie podložky? Dobre, takže tieto odlepím. Dobre, a teraz tieto nalepím. OK. A teraz 30 sekundové procesy. Dobre, a ja potrebujem už toto. Si to z tejto strany dám. Musím to zobrať od ťaťa, lebo nechcem, aby ten rozprašovač sa dostal všade. Fuj. Dobre. Tak. No vlastne takto to nejako vypadá. To už dole ešte ne. Samozrejme stred, to tam má šancu. No a ja som chcel vlastne toto urobiť. Pre istotu. Takto. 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 A mimochodom robím chybu. Ale teraz som sa naučil. Hneď z prvého, lebo keď toto robím, tak už druhé mohlo ísť. Áno, takže ide druhé. Dokiaľ sa hrám s týmto. Dobre. Tak. A budem to musieť robiť tak, že... Toto. Budem dávať až potom do obalov, ale rozdelím to takto. Jo. A keď stihnem, uvidím, či to dám ešte potom. Lebo budem zadrbaný, a nechcem byť zadrbaný. Dobre, medzi tým ide ďalšie. Tak aspoň ušetrím čas. A mimochodom potrebujem ďalší obal. Tak to asi nestínem, preto to budem musieť, ako som povedal, rozdeľovať. Ale nechcem, aby sa potom obaly dotýkali. No, tak toto budem mať aj pripravené. Počkaj, potrebujem zase toto.
No, čo tu máme? A tak aj typické ty. Dobre, toto je všetko čisté. A prečo to musí mať opačne? Lebo treba. Lebo inak by to nebolo ono. Papierik. Druhý disk do toho. Tak. No, vlastne takto vlastne vypadá. Vieš to do... Ale tu napríklad sa mi zdal, že už vidím. Toto ešte nie je také špinavé. Tam vlastne vidím asi tri také špinavšie. Toto neviem vyleštiť, ukáž. Tuto v strede sa chcem pozrieť. Není šanca, že? Tuto sa môžem drbať aj hodiny. Ne. To stred, čo je tamto čierne, to nedáš. To je akurát tá vec, ktorá aj stroj ani nemá prečo brúsiť. Teda brúsiť, čistiť. Dobre. To už jediné, stroj času a tam to budeš mať čisté. A čo to chceme? Toto zoberieme. Toto budeme čistiť, toto sem. Toto sem, toto tam. Ešte potom 10 rúk. Ináč mimochodom tu je aj GTA demo, čo napríklad, ja som napríklad takéto demo niektoré aj vynechal, že Ember, kto, jak sa to otvára. Počíš, toto si robí, toto je tak od, toto je tak brr, tak ob, taký obal. Tak na potvoru to robí zle. Toto aby sme videli teda, čo robíme. Ja samozrejme, mne sa to lepšie robí, keď to mám už doma na tvári. Ten stroj je tak rýchly, ja som tak pomalý. To by chcelo niečo ako hifi veže mali, že si tam dal napríklad 5 diskov a tak automaticky sa to robí teda. No, to by bolo super. To by som už nestihal vôbec. Čo mám robiť? Teda počkaj, zoberieť obal. A otvoriť obal. To je zase opačne. Tak, áno, vložiť papier. Vložím papier. Vložiť papier, dobre. Vybrať disk, vložiť disk. Ember! To už sú nadľudské výkony, toto nedám. Samozrejme sa ponáhľať nechcem zbytočne. Pekne to mám upratané. Aspoň, že minulé, čo som robil disky, tam tieto veci nemusím robiť, lebo to sú fakt perfektné. Tu už je niečo na tom, nie? Duf. Obal. Otočiť. Zase opačne. Otvoriť. Papierik. Vložiť. A stále, aj tak som to nestihol. MB, tých 30 sekúnd je strašne málo. To je to, že keď dolešťuješ alebo leštíš, tak ty nepotrebuješ viac ako 30 sekúnd. Tak vieš ako, zoberiem, vymením, pichnem, zakričím a olotujem. Preto aj stred vlastne musím čistiť tú dierku, lebo sem tam sa dostane proste ten gel aj tam a tam zaschne. To nie je také príjemné teda. A hlavne to esteticky vypadá humusne. Zase. Toto. Čo ma najviac hnevá, že mám perfektnú škatulu na uloženie týchto diskov. A nezmestí sa mi tam všetko. Takže, škoda. Zoberiem obal. A ja sa cítim ako v továrni. Počkaj, však ešte to nemám otvorené. Čo pípáš? Zoberiem toto. Počkaj, takto to pichnem a tuto to vlastne len... Mám dotlačiť, jo? A musím to ani takto robiť, super. Zoberiem. Tam to položím.
Zatvorím. Čo robím? Ja neviem, čo robím. Tu ešte zoberiem toto, rýchlo očistím. Áno. To je také rúžové. Tak. Toto neviem, čo je. A to sa mi nepáči. Dobre. Zase mi tu chýba ten foliovník. Takže takto to musím dať. Lebo tamto svetlo teda dráždi. Ďalší foliovník potrebujem. Foliovník. Poďme ho čiať, dobre, dobre. Toto dajme preč. Čo zase mám robiť? Ja už neviem, ja som sa stratil. Stratil som sa v Ulaanbaatore. Prázdny obal. Už nie je opačne. Jeee, dobre. Toto. Pichnem. Áno, zatlačím. Áno, dobre. Vyberám disk, položím. Napríklad toto je taký špinavý, vidíš? To bielý, no bielý. Zahrajte na tom. Dobre. Neviem, táto handra, ktorú tu používam, je strašne rýchlo vyskne. Neviem, ako to skúsim teraz. To už je špinavé. Taká suchá voda toto. Toto je nejaká špeciálna suchá voda. Ach, je to opačné veci. Odkiaľ berem disky? Odtiaľto, že? Už to mám také neprehľadné. Dobre, takže toto. Berem, napríklad toto, že? Toto je 80 česká. Dobrý ročník, to bude Chateau Latou, oficiál UK PlayStation Magazine. Chateau Latou. A som ťaľ, Chateau Latou. Toto sú že automatizované procesy, takto, čo sú tie videá, že automatizované procesy. Toto je to isté, no? Ono sa mi zdá tiež, že toto je tiež nejaký automatizovaný proces. Chateau Latou. Chateau Latou. Česká bola 87. A takéto exkluzívne obaly, fakt akože tieto plastové, že to nie sú klasické. Ako tie, a mi sa super, teda slimky nepáčia. Super slim, no to je super slim, však tie o to ešte tak tenšie, tie sa mi vôbec nepáčia. Nepáčia, a tieto sú také zaujímavejšie, lepšie, komplikovanejšie, samozrejme na zohnateľné, keďže to už ani nevyrábajú poriadne. A ešte keď už vyrábajú, tak aká je to akosť, lebo ja už som sa vlastne o tom bavil, že tieto disky, alebo teda púzdra, tieto púzdra sú úplne inej akosti. To je, tam vlastne museli, jak vymysleli to, že recyklované, musia to s takým robiť materiálom, že to musí obsahovať určité percento už použitého plastu, tak tie 90. roky a teraz nikdy to nebude to isté už. Lebo proste to prešlo takým zlým, nekvalitným procesom. No hneď to lepšie vypadá. Hneď sa mi to takto kultúrnejšie páči.
Glutonejšie sa mi to páči. Ty a kultúra, no? Naša kultúra, teda. Som sa bál, že týchto rukavičiach bude mať problém, ale ide to len, zase som tu zadrbaný s týmto lekvárom. To je. Keby to bolo väčšie, že tie boky sú, nie sú tak blízko, tak nie je problém. No, je tu problém, lebo mi tu chýba zase fólia. To, čo bolo prasknuté, už nie je prasknuté. Už to je také korektné mluvie. Nech to pekne tak vrzga. Všetko tu len vrzga a pípa. Vrzga. Dobre. Čo to chceme robiť? Ja pokračujeme, že? Si tu ešte navlhčím. A ideme ďalej. Pozri, zase som sa toho chytil. Vidíš ten nápad? Teraz to utrem. Teraz by tam nemal byť toľko sajrajtu. Tak skúsme to teraz trošku poutierať. Tuto. Aby som sa toho nedotýkal furt. Pozri. A toto čierne, to neviem teda, čo má byť. To bude asi tá špina z toho. Jo, môže byť náš prach. Sú takéto, pozri sa, sú takéto čističky, ktoré sú automatizované, to znamená, samo sa čistia, joj, ale tá cena, to keď si pozrieš tú cenu, tak zrazu tá čistička už nie je taká, že zaujímavá. Už je to také, že moc. Toto už sa mi to zasušilo trošku. Potom to musím dočistiť. Potom to hodím do umývačky riadu. Našu práčku hodím do umývačky riadu. Dobre, toto je čisté. Kotúč naspäť. Tento kolo som sa kotúč drží CDčko. Je to silikonované, aby sa to nešmyklo. Dobre. Toto je čisté. Toto môže ísť. Teoreticky už by tam nemal byť ten sajrajt, až to oko. Čo sme to chceli, toto? Musím zobrať toto. Položím na toto INC Monsters. A Simpson Wrestling. To bol wrestling, taký Barney tamto blé, blé, blé. Čo už len Barney by mal za tieto... Ďalšie také nekvalitné, alebo teda nepekné. Je toto je také nepekné. Čo sú toto zaobali? Odrbali. Vážne takých. Alebo že tak ako sa to hýbalo, tak to prišlo. A teraz kole... Však to je znovu, to je vypadnuté, dúfam. To je zlomený obal. Fasa. Toto je vlastne možno ísť do smeti. Toto je... Tie zlomený obal, čo mi to poslali? Basamek. Celá várka je rozdrbaná. Chce robiť prdel, ne? To je... Co? Je len... Však tieto obaly sú... Polámané, bazmek.
No tak to je fasa, lebo potom nemôžem ani vymeniť obal. Budem musieť použiť niektoré staré. Super. Ty, a toto ma nasralo, lebo toto lacné to nebolo. A akurát na portvoru mám len presne toľko to. Ja. Maximálne tam nedám tieto. Zatiaľ. Tieto. Tieto nedostanú nové obaly, no. Maximálne. No tak toto je dobre. Ja počkaj, musím dať ďalšie. Pretože keď to posielali, tak to bolo krabici a oni ti nebudú kontrolovať obaly, teda kus po kuse. Vidíš tu napríklad už, jak je špinavé. Vyčistil som 88. Nahnevaný som teraz za tie obaly, ty. To nie je dobrý biznis. Toto môže ísť ešte raz fasa, lebo mi to tam akurát kvaplo, keď sa to zastavilo. Ty! Už sa mi zdá, že na schvál to robia. Ojojojojoj. Ačka, toto musím posunúť trošku sem. Aby som sa tomu dostal. Tak. Žúne už hlavne nech sú zničené obaly, lebo asi trpne. Mne zostalo z minulejška, ale mne to akurát tak vychádza. A to je problém. Buď neviem rátať, alebo dúfam, že neviem rátať. To bolo stokrát lepšie ako realita. A skrát tu, keď vidím tú kopu, fakt nemám viac obalov. Zase ty kam kvapkáš, ha? Už to kape. Už to teče. Už to kape, už to teče. Takže aké sú horúce tie disky, ty. Vieš to trenie, jak sa to tam trie. Tak to je už mohutné trenie. To poradné vytrenie. Vytrenie, trenie. Ej! Horšie, že tam mám obaly, ktoré sú zabalené, ale kašľa na to. Ja tú starú fóliu roztrám, ja sa s tým drbať nebudem už. Lebo už som tu teda predrbal dobre veľa času. A teraz už mi, nie že nálada odišla, ale 69-ka, ty. Nie nálada mi odišla, ale skôršie to nadšenie, lebo som zistil, že tu mám zničené obaly. A to je veľký problém pre mňa, lebo ja som myslel, že dneska si pekne zabalím všetko. No jasné. Zabalím, no. Zabalím si. Prdlaj si a zabalím. Už druhé musí ísť. Teda môže ísť. To by už, teraz napríklad by sa hodila nejaká ďalšia pomocná ruka, ktorá by akurát toto menila. Lebo toto robím teraz všetko ja. Dobre, 83. Ešte to musím dať do toho. Ja počkaj, to môžem dať na to. Áno. Jezus Kristus. Multilevento. Jezus Kristus, to čo za zvuk bol? To je nejaký taký hackerský. Som už čakal, že sa mi roztrhol papier. Ešte to by tu chýbalo. Toho posledného som sa bál, že nezodvihnem. Odvihol som to. To bol nadľudský výkon. Nie som magneto, ale som CD-neto. Beto, brutto. 74, takáto kriklava, očiem, že to je tá prepiska, ne? Kriklavé prepisky naše.
Dobre, poď. No, už sa blížime k tej forme, ktorú nemám rád. Dúfam, že som zle rátal. No, bazmek, radšej by toto kinedrile, jak neviem čo, ale nech mi vidie tie papiere. Nevidie, lebo tu vidím tú kopu a CDčka sa minejú. CDčka sa minejú. Teda minia sa oba. Zase som si myslel, že 99, 66 to je. Je na tom tá folia? Čo sme to chceli robiť? Takže pokračovať. Dobre, vybereme, premeníme, zabereme. Teraz keď som vyčistil stroj, tam ten bok síce sa len tak ako prská tam, ale už nie toľko ako pri tom prvom procese. 75, tiež to je celkom zaujímavá farba tu. Ja už musím vybrať ďalšiu fóliu. Takže takto. Čerečko. A o to horšie, že sa dostávame k posledným. A ja vám to, tu už mám narátané, koľko tu je. Narátaný 10, takže tuto, že sa mi to nezmestí, lebo tu je kopa. Pekná kvôbka. Jedine zobrať nejaké tie, a o to horšie, že tu sú 3, ktoré som nepoužil. Bazmek. Toto vypadá ako také pelenka, ako také detské plienky, bazmek. Dochádza mi batéria, už aj to pozerám. Koľko tu je? 2, 4. Jak to tam? Jak to tam? Toto sem, toto tam, hore, dole, nestíham. To je opačne, to je jedno, akou stranu to chytím, furt to je opačne. Keď to je zatvorené, neviem ani detekovať, že ktorá strana je ktorá. Dobre, čo tu máme zase? Toto musím robiť. Veď, jak som to otvoril opačne. Aj to sa ešte nepodarilo. Ale už áno. Keby som vedel robiť z tých pokazených a z tých nových. Nijako. Po prípade zatiaľ to tak tam dám a potom ich vymením. Ako iná šanca tu není. Ja toto už mimo kameru dám do fólie. Už to nie je podstatné.
Teoreticky. Áno. Sedemdesiatsedem. Zvláštna fialová farba. No. A ďalšie. Už ma to nové unavilo toto. Hen tie obaly vyreklamujem, ale či mi to uznajú, zase neviem, lebo sú také obchody, ktoré si budú mlieť svoje. My sme to dobre zabalili. To je v poriadku, ale to nie je zlomené. To už bolo zlomené asi toto doručené k ním. Tak, takže láskavo, nech si od výrobcu vypýtajú, alebo neviem. No, pre mňa to je len mínus. Toto vypadá fakt ako kaka. To už vypadá ako kaka. Poriadna hnačka. To je problém. Zase, ako sa toto podarilo? To je problém celej situácie. Že ti vysvetlím, čo tu je problém. Čisté! Pozri na to, čisté! A není to nie mlisté! Ja, že musím ďalšie dať. To je 82, taká seriózna fialová. Taká centrov. Počujem. Čo to je David Beckham Soccer? Aj také niečo existovalo. Vyšlo tiež mimo mňa. Tak. Keby každý jeden obal bol takto balený, to by bolo žrádlo, ale není tak, lebo po 100 kusov, nie po 145, alebo ako to balia. Niekto balí po 100 kusov. Najhoršie sú tie v tom sťahovacom celofáne, čo balia, to mne sa zdá, že Hamama, alebo Speedling, alebo čo to má, to sú príšerné značky. A nechápem, jak z továrne môžu prísť poškrabané plastové disky. Ember. Zase som sa chytil, foj. Zase tu bude. Poď sem. Takže ja to neviem chytiť. Sú také tele. Už vidím koniec tunela. Smrtím. To je červené. Neskutočné. Neskutočné, stočné. Tie mne tak vyhladlo. Som bol vlastne hladný už predtým. Ale teraz už, jak sa hovorí, korogo pocím. Už tam válka svetuje nejaká. Toto je kombinácia. Superman, teda pavúčí muž a 3v2. Dobrá kombinácia. Dobrá kombinácia.
Dobre. Že neviem, kam ma strčiť ruku, preto to robím túto mimo. Páči, že i toto nevidno, že kam ma pozri. Už to nevidno. Tak. Už sme mimo. Mimo služby. Dobre, keby som to tak otočil. Aký zvuk to máte. Toto je dobrá hra. Word. Word, nejaký Word. Dobre. Počkej, toto dáme vyčistiť. Celkom dobre sa to tam dáva, takto. A toto je super hra. A ako, toto je jediná taká hra, kde je na, čo je PC hra horšia než konzolová. To je fakt PC hru tak odflákli, že až. Toto pôjde von. Toto pôjde dom. A toto je demo disk 1, sa mi zdá, že? Jo? Toto je demo, pozri, s jednotkou sme začali, jednou končíme. Tak. A zase som sa toho chytil. Foj! A predtým som to utrel. Akurát na to, na potvoru, tam sa to ukladá. Že všetko mám o to. Tam sa to ukladá, že kde si strčím ruku. Toto je 12. 12. To sú také lesklé ešte. Tam napríklad z toho volume, čo sú tie volume, tam je... Som myslel, že 18 kusov tých volume. 1, 2. Toto nemá fotku, takže žiaden problém. Toto má na sebe už to? Má. Takto. Áno. Potrebujem nový disk. Ja, keby som bol výrobca, balím takto každý zvlášť. A hneď, koľko folie si minul? No ale aspoň viem, že je to pekne zabalené. Tak. Dobre, toto je posledný disk. Ktorý prešiel polírovačkou. Áno. Že tu žrali, aha, fuj. Fuj. A preto hovoríme, že čistíme. Takto. Ne, je to lepšie, ne? Je to korektné. Dobre, to je demo. Toto nie je demo disk ako jedna. Ten, ako čo bol vtedy... PlayStationu, toto je demodisk magazínu 1, pozor. A teraz ja už tu nemám čo čistiť. Všetky som dočistil. Zostalo mi 1, 2, 3, 4. Tak. Toto mi tu zostalo. Leskne sa to barze, to dám, dobre. Toto mi zostalo. Zle som rátal. Aspoň, že tak. 1, 2,
3, 4, no neskutočné, a 5, ale sa mi zdá, že jeden obal, ktorý bol taký o ničom, že, neviem, či bol nejaký o ničom, dobra, takže, môžem všetky dať do obalov, čo ma teší, som veľmi rád, že som to zle prerátal, veľce rád. Teraz. Tieto nemusia ísť do čističky. Tieto sú takéto. OK. Sympatické. Jaká zvláštna farba. Tak. Veľmi zvláštna farba. Dobre, tie papiere samozrejme ja nevyhodím. Lebo keby som ich potreboval naskenovať, ono by to bol problém, že aj keby som toto dal dole, ako nálepku, nie je to také veľké. Takže, to by si potreboval vytlačiť prestierovný papier. Basu, už kam to mám dať? Ja aj tie disky, čo tu mám, že poslám im späť. Ja sa nebudem s nimi párať. Jedenáctka. Jeske. Tu je niečo? Není. Tak. Tak a už dve posledné. Dobre. Akurát ten pán, ktorý tak má veľmi zatlačené na doraz. Takže všetky CDčka, ktoré tu boli, dostali nový obal. Ostatné, ktoré sú nejako poškodené, to ja im to pošlem naspäť, ja absolútne nebudem toto riešiť. Lebo toto sú dobré, drahé obaly. A keď sa to nazbiera, tak to je zbytočno vyhodený peniaz. Vidíš, napríklad takýto oranžový už bol disk. Tuto. Keby som povedal, toto je kriklavejšie ako toto, takže tu je v odtieňoch nejaký rozdiel. Tu je niečo hore, není. Počkaj, lebo tuto bol. A však toto je už šumafuk. Tak, toto sem. Naša väža sa naplnila do vzduchu. A už len tento pán, ktorý si myslí, že jazdí a nakoniec teda niečo úplne iné. Štrnáctka. Pasuš, ja som oblúl disk. Jak som fúkal, oblúl som disk. Bezaň. Chrachlíme na CD. Dobre, je to tu. Všetko som spravil. Pasuš, tu je aký tieň. Iný čávo. Ja neviem, či neviem si predstaviť, dneska by to prešlo. Neviem. To je 14 disk, 90 roky. Neviem, či toto by dneska prešlo. Dneska by už pálili. Už pálili. Tak by to pálili. Vidím niečo, čo sa mi nepáči. Ja, inak celkom korektnej, pozri. Dobre. Naplul som na ňo. Ináč vlastne toto,
čo teraz tu bolo, teraz že som to prešiel, týmto sa vlastne dajú čistiť CDčka vlastne, takže máš ich dochytané a tak chceš ich používať a na nich prečistíš. Že nie sú poškrabané, ale pekne ich prečistíš. Tak. Posledný disk a mám to hotové. Samozrejme, už len toto vyriešiť, ale toto by chcelo doleštiť. Ale to ešte vymyslím. Tieto rozbité obaly plus tieto obaly, myslím sa, že toto je v poriadku, toto je ten posledný, ktorý mi zostal môj. Tieto obaly idú preč, lebo sú poškrabané, lebo sú v takomto stave. To nech si strčia, kade je ľahšie. Toto nie. Tie rozbité takisto, lebo keď si to spočítam, tak sa to pekne nahrnie. Takže toto nebudeme riešiť takto. Dobre, ja som skončil, toto je všetko. Idem to zabaliť do fólie, toto už nemusím tuto riešiť. Čak to je už jedno. A hotovo. Teken. Tieto papiere, to samozrejme si odkladám. To netreba, ale tieto papiere si nechám. Takže toľko o tom. Hotovo. Oh, a mám to z krku. Že to trvalo.